moja frajerka by ťa chcela jebať celý jej život. Môžeš jej prosím povedať, že nemáš záujem. Nemám záujem. Zdravím. Poďme do toho. Jak ste prišli? Ďakujem krásne Zájovi, že došiel. Ďakujem Lukovi, tak si to vážim, chalani došli proste ďalekú cestu. Takže W. Prosím sme ti robiť podporu, jak sa hovorí, alebo za nejaké skúsenosti. Šok. To je veľký šok. Ja to tam stíhaš ty koľko sa pozerať a odpisovať? Nie, ja iba hrám a... No dobre, tak vás trošku to naučím, alebo tak... To som sa chcel spýtať, no. Ty si dal to táto RVO a že či to je ťažké prestať s hazardom, alebo takto. No, není, nebolo to ťažké. Ja som prehrali na automaty, iba s automatami. A toto, vieš, podávať, akože stále podávam, pokrehrávam, ale hádzal som veľa peňazí. Sorry. Proste veľa peňazí do toho a zbytočne, čo by napadlo mňa. Tak som si to dal som si zákaz, že teraz ma to neláka vôbec. Keď si akože psychicky silný človek, tak to zvládneš. Luka Serus, dofúkam si. Jasné, klasický. Rovno čo prvé. Tak ale to všetko je už vypovedané. Celý život na svoje. Peťáci. Deti moje, krásne. Dobre, no tak Zájo, by som sa napríklad teba rád ešte spýtal, že jak to bereš, lebo podľa mňa teraz si vydal celkom album a za mňa je akože celkom dosť dobrý, že... Ďakujem pekne. Že ak mám byť úprimný, tak mne sa páčil, že navždy mladý ten akože bol dobrý. A potom ten Party Week alebo tak, bol taký slabší, ale tam bolo to 09 PC, to sa mi celkom ľúbilo, alebo takto. Možno si bol aj s Lukom. A neviem, no teraz... také obdobie, vieš, každému sa páči iný, keď ťa počúva už veľa ľudí, tak každý si vyberie svoj album. Jak sa hovorí, vieš, ale tento je najlepší. A veľa ľudí to písalo, čo som kúkal, alebo takto, že proste, že sa im to dosť ľúbi, alebo tak, no. A... Popiči, no. Má to popiči ohlasy, má to akože... CC Gang. Má to nové. Kryptokart, Luka, to je šok. To je kurva šok, kamaráti. To je vyjebaný šok. Ja som mal tiež... Ten šok ešte iba príde. No, ja som mal tiež stream na Kiku, ty kokot. 3 sekundy. Čo sme... No, Išli sme pozerať Ligu majstrov, som som na stream a píšem, že ty kokot, že ty ideš streamovať. Bráško, to už skončilo. Trvalo to, že minútu. Nevadí. No čo do piči, zapnime tam niečo. Tak mňa by napríklad zaujímalo aj to, že vieš, že či máte nejaké také veci, že vydáš napríklad album a čakáš, že je nejaká ty kokot hit songa, vieš, ktorá sa ti ľúbi strašne, vieš. A že tak, keby to, nie že to flopne, ale je to také, vieš, že... Tak nejaká... máš nejaké, vieš, keď to robíš, tak asi, vieš, že vždycky si povieš, že toto by asi mohlo byť, alebo toto. Vieš, že máš akože nejaké svoje tipy, ale není to tak úplne vždy. Že, vieš, že máš tracky, ktoré si napríklad absolútne nemyslíš, že budú hit, a sú hit, no, potom máš to som si ani o Jasmine nikdy nemyslel. Že by to vystrelilo tak, ako... No, ja som mal Espaňu takú napríklad, tiež som si nemyslel, že Espaňa bude ako nejaký mega hit, ale že bude to pozerať. Nie, ale ty spravil sa na TikToku z toho hit, vieš. No, že je to také... To je toto, ne? Baby, tá vždycky to, no. To bol taký track, čo som ani nechcel dávať na ten album, lebo som mal niekde stratený a nakoniec to bol najlepší track z toho albumu. To bolo z Ghetto Maradonu, tuším. Takže z niektoré ti vystrelia a hovorím, niektoré napríklad zase potom až tracky na Istres sme vedeli, že bude hit, vieš. Už keď sme to počuli, tak sme vedeli, že to bude bomba. Alebo Probléma, vieš, keď sme počúvali. Probléma bola tutovka, no. Vieš, že to niektoré tracky... Vieš proste, že budú niektoré, vieš. No ja som sa pýtal to, že jak to potom napríklad tak zvládaš, nie? Alebo dačo, že proste ti nezajde z toho, že proste zrazu, tak či sa ti... Ja som bol celý život frajer, ja som bol frajer ešte predtým dlho, než som rapoval, takže to, že teraz akože si niektorí ľudia myslia, že som frajer, to vôbec by nejako ma nezmenilo. Vieš, že ja som celý život proste taký istý. Keď som bol mladý, som bol frajer, teraz som frajer. Takže teraz som akože trochu známejší a mám trochu viacej peňazí. Neurobilo to nejaký veľký skok v mojom živote, vieš, že čo by som mal zvládať, vieš, to so mnou niekto niekde odfotí.
Tak nie, no tak neviem, vieš, keď niekomu príde veľa peňazí, takže ti nezajebel z toho, že si by si nejaké kokotiny kupoval, alebo také, že by si to... jak to tak to si akože kúpuješ a toto, ale chápeš, peniaze ukážu na taký tvoj pravý charakter človeka, chápeš. Ja som bol hovoriť taký istý frajer, keď som mal vo vačku 10 € a ja keď mám teraz 100 000. Zajac, opíš mi, ako chutí vypražaný sír. To je strašné, akože halus ty kokos s tým vypražaným sírom, lebo to si Dalibor to raz zajebal, kámo. Dalibor raz zajebal v nejakom vlogu pojebanom, že koko nikto nevie tak opísať vypražený sír, jak ja. Chápeš to? Čo je za pičovinu, ty kokos? Lebo že kokot som už mal vtedy akože často vypražený sír, lebo sme chodili Imor jazdiť, vieš. Na snowboard a tam som vždycky žral vypražený sír. A on to tak dá jak on a potom odtedy, kámo, každý jeden ako je taký skalný fanúšik vie, že akože mám vypražený sír. Tak to som ja nevedel. Ale akože vypražený sír je vynikajúca vec si myslím, ale veľmi dlho som ho už nemal. No počúvaj, Zajo, jak to máš napríklad, keď si teraz vydával album, máš predtým nejaký taký stres alebo rešpekt, že si sa bál, že či to flopneš, alebo že si veril, že to je pôvod, hej? Toto už toho ja nemám stres vôbec. Keine stres, keine problém. Keine stres, keine probléma. Toto už je proste 12 rokov. Včera akurát dal tak do post, že Vlna vyšla pred 11 rokmi, kámo. To je akože riadne. Rozlišili ste nad tým spoločným, lebo veľa ľudí by to chcelo. Uvidíme. Ja viem, že aj toto tu budú iba tieto otázky podľa mňa, že kedy Hákru album, ale už mám na to nervy, ale už každý má na to nervy do piči. Kedy Hákru album? No, presne. Za piči. Vieš, ono to buď raz príde, alebo to nepríde, to už je to vo hvízdach. Luka, chodíš stále lyžovať? Ja som dávno. Snowboardujem. Už sa tam na mňa usmievajú tie stroje, tam je nejaké prasa, Luka prasí 10x. Ťažko sa mi smieť do piči z toho nadko, ale ty kokot, Luka prasí 10x, tak by sa mal volať automat. Áno, to čo ty to nepoznáš, to je najvtipnejšie memečko, moram. Á, máte ty, čo sa mydlíš na tej stoličke. Čak, lebo je stresné. Strese? Je rád. Nie som taký, že stres, ale som taký, vieš, že... Si taký nesvoj. Nie, práve že ani nie, že som taký v pohode, len že neviem, že... Prišiel by takou dobrou náladou. No jasné, že to je super, ja si myslím, že to je pohoda, len neviem, vieš, že, čo sa napríklad pýtať, Nedelu ráno tak... bola horšia nálada. Ako? Že nedelu ráno som mal horšiu náladu. No ja ty kokot, Po piatku a sobote. Luka, aký názor máš na Židov a čo robia pre Soros? Ja som presvedčený o tom, že Židia vlastnia proste, alebo riadia svet, akože. Je to tak? Podľa mňa Fero Joke vlastne. Fero Joke prišiel a chytil všetkých za vajca. Gates of Olympus, ale fú, super skater, ten No super alebo však bonus. toto ono je multi, čo každý hrá, ne? Pojebané. Multi tutti frutti. No ja také nehrám, to sú A podľa ešte vieš čo, toto čo teba som kúkal furt. Hunter's Dream 2, čo? Nie, však toto Turbo. Turbo 27, a Turbo toto je 27, tiež. trojva, ne, 9 čo to je? To je valec. To je jak auto. Tam treba 5 písmen. T, U, R a BO. Potom sa tam dejú veci. No dobre, dáme to za liter, ak chlapi do piče, neviem. A to si kúpil čo teraz, ale Bonus, No, ale jasne. ten. Pome kurva, No, fajči vtáku. a fajči vtáky. Modli sa. No to potrebuješ proste multička, ne? Tu Luka, ty vieš, to je tutovka. Či nevieš, to Jasné, nehral si? jasné, hral Toto? som to. To som jasné. Tu potrebuješ čo? A potrebuješ takéto multi. Zatiaľ nás to Ako nič nepadlo? Zatiaľ nič. Ale ja to vždycky tak beriem, že na tých malých stavkách si to nakrmíš a potom na tých väčších to vyberáš, vieš potom. No však ale si dal Taký zalý. rozbeh. A to iba rozbeh, no akože. Sudoku. Takže potom dáš ešte väčší bonus. Tak to je väčšia, to je pekná žobrač, ty kokot. To sme vyhrali 8 €, ty kokot. No, z litrového bonusu. Jebe, to by som odišiel. To by som vypol, že hneď. To sa nedá, keď si v mínuse. Piče. Aha. Teraz jebne kokot 40. 64 € sme vyhrali. Či ešte máme? Ešte máme jeden spin, no alebo retrik, keby dostaneme. Aj to piče. 75. 75 z litra, hej? Aha. Kokot, tak toto klobúk dole, kámo. Inými slovami, To si kúpil teraz za 1500? hej, No?
Musíš dať kľude, kurva, nesmieš sa náhliť. Musíš byť v čile. No my sme mali taký plán, chalani, že proste, že sa najebeme a že alkohol bude hrať za nás, vieš. Lebo proste... Tak si nalej, keď si toto. Daj si, A neviem písať ako alkoholik, vieš, to je Ale taká daj kokotina. si, daj si. Daj si, hej, úplne v pohode, si necháme, ja mám nadchu, vieš, ja som dojebaný. No, však ja to rozumiem. Keby si ma videl, ty kokot, cez víkend. No, Tak. videl som také tie one. Vtedy by si Piče. nechcel. Ty kokot, do pič. Kokot, pojebaný. Nech dá červenáča, nech ma trošku odpáliť, tak 500x alebo tak, no. To je šobrač. No. Zájom, moja frajerka by ťa chcela jebať sa celý jej život. Ježi, jej prosím povedať, že nemáš záujem. Nemám záujem. Na to si to pošle to. A chodia vám také ako keby zvláštne DMs od fanúšičiek alebo Ale tak? katastrofa. Naozaj, je úplná katastrofa. A tak keď hráš doma, tak aspoň sa to nemusím kúkať. Jež, vypni túto pičovinu. Počkaj, ale vyhral si 5 kg akože na 10 eurové, ne? 15 eurové. Tak ale dávam 40, to nemôže byť happy, kamarát, ja, Kábro. to už je také, vieš, keby si akoby profík, že to hrá závodne, tak už proste, už nemôže byť ani happy, vieš, za také Si veci, že to profík je... a hráš to závod. Super! Do piča, ale sme jedni za 1500 chlapí. Blackjack, 3 pozície, každý zahrá aspoň, budete aktívni každý z vás, no to by sme mohli, no tie živé hry. No, však máš tam do piči 11 000, tak môžeme dať kľudne, takže budeme každý dávať jednu stávku, vieš, že dáme ruletu, každý dá jednu stávku, jedno kolo, vieš, dáme ten blackjack, a kokociny, že to je pohode. Do piče kokot nechaj vyberať hosťov. Tak ja by som ich nechal, viete chalani, alebo... Nechaj to, to je dobré kurva, keď to dáva. Nie, hej, presne to. My schválujeme toto. Ale to v piči. Oh. To piče, to mohlo byť dobré kurva, ale to nie je zle chlapi. No poďme hen, jak ho tam jebe, ty kokot. Koľko 2 dáva? litre, nech sa páči, ho. A počkaj, ide dole, nice. 4 dole. Kurva chlapi, to mohlo byť. Piče. A čo mohlo dať? No keby to dá dole, tak to dáva takto vidíš Aj, váldy no, všetci. čip. Ale vyhrali sme 3 baby. Ale mohlo to dať viacej, vieš. To je také, že... Ako by som ti to povedal. Trojka, hop, čip, nech sa A páči. čo, ale toto dáva jak jednotné. Poďme ešte. Vy ste nerozmýšľali, vy ste boli niekedy tiež streamery, tak ty si tiež skúšal, ne? Občas tie streamy, alebo tak, Ne, no, či to je ja to taká mám pizza. Áno, keby si mám predstaviť, že toto mám doma, No. tak sa zvláznim, ty kokot asi. Že vieš, že to je veľa na mňa techniky. Tak ale Elny, Phil si alebo Lukáš nosil, ne? Lukáš hrá, no, No. závodne. No ja som sa s ním bavil, lebo však A jak pred si Umiro... Jebni double. Double? Aha. Do piče, tak poď. A ja dám double. Keby jedný siders. A piči, to mám čo, 14? Ja to už nemôžem ťahať potom? On double je iba jedna karta, No. hotovo. Aha, 10. koľko, to som dojebal. Piče chlapi. No tak Nevadí, chceš nevadí, splitnúť, alebo čo to ideš je. taká robiť? Splitni to, no, a proti trojke splitni to v kľude. A my vybavíme. Musíš vyťahnuť teraz všetky oné Neboj sa, ja ju tam rozložím, tú svinu, nech sa na ňa Čítajte takto ten chat. Teraz sú mi dať double na devinu. Kurva chlapi, to je do piči 1700 stávka už toľko, to je veľký swing. Poďme, ideme tam. ESO. Desinu mi tam daj, ty ESO. svinia. Tak to je v piči. 13 no, proti On trojke. to dojebe Stačí, aj tak. stačí. Ona sa dojebe, pozeraj teraz. Aj, stačí. No, tak to sa musí dojebať, inak sme piči To dojebe, chlapi. teraz potrebujeme konia a potom zase konia. 10, ale 6, to je dobré. 6 je vynikajúce. Veľká. A veľkú. Ty Chápeš, no kurva, tak nech aj sa ma mi vyhrá, páči. to jebe, jebe. Vidíš, jak som to splitol tam hore, tomu sa To hovorí. si ináč dobre spravil. To si nás zachránil, do piči, A profi. pozri sa, aká vierna séria chlapi teraz, ešte jednu. Kým to ide. Už sme v pluse. Sme Tak začali jasne. na 15, teraz máme 16 300 a teraz pozeraj, čo spravím. No teraz nič nespravím. 16 nič, stačí, nie? Tak Čo má? proti trojke? Dvojku, Dvojke. Proti dvojke? Oh, yes. Stačí, dávaj ďalej. Teraz cítim, že stačí. I don't know. Ty double, ne? Ja to dám, no. Desinu alebo ESO. Teraz Kúkaj, vyťahne sa to, čo kúkaj. mňa by malo dojebať. Piče! Koľko ja som mal ťahať, ja som pičus. Karta. Poď. A na čom si, aký bol tvoj najväčší win, Luka? Keď si hral. Ako? Že na čom bol, aký bol tvoj najväčší win? Ty kokot. Čo ja viem? Tak okolo desiny asi. 10? Piči. Už sa nemohla prejebať. Aj, to je pravda. Dáme ruletku alebo dačo?
Ne, si nechajte toto ešte. Ešte dajme jeden jednu. blackjack, poslednú. Tri sme vyhrali, ne? A jednu sme prehrali? Alebo dve sme vyhrali, jednu sme prehrali. Už sa musela sa tá kurva trošku ukázať, víš. Toto Trošku s tom svetlo chlapom asi svieti do očí majú okuliare. To je imidž, bráško, chápeš? Ťahaj. Plné. Jebni mi tam šesku. Teplo. Ukáž im max na plnorce, ale to by Ťahaj. nechápali. Tam si, stoj. Ja tiež stojím. Ideme 15 do jesiny. Jak to vidíš? Daj, stlač, daj, hituj, pomaň. Áno, dávaj. Šeska, hop. Ty kokot. Peťka do piči a teraz spajči kokot. Sedmičku nemal, alebo osmičku, dobre. Sa na mňa nejako usmieva podľa, aby tam nemala ESO tá kurva. Šesku Nemá. má a pozerá, a teraz daj veľkú. Veľká. Bang. Tam si do piči. Give me that Ti shit. hovorím, kamošek, ale Give me that shit. toto nám ide, toto by sme mali hrať. Give me that shit. Prečo niekto píše, že Luka dobrý koncert v Martine? Čo sa tam stalo? No čo, nič, bol dobrý koncert. No. Ty ho pochválil a ty si ho išiel dojebať. No nie, ty kokot, ja že či tam na čo nerobili, ale... Že prečo bol taký dobrý, vieš? A? Ja stojím. Ja musím len určite. Ti stojí? Že ja stojím, ty kokot, hrám karty. Aj, zober mi. Tak Čo mám robiť s 14? Surrender by som dal. Brasi, škoda, že si nebol v Trnave na koncerte s Glebom a 13. Dobre, hen 20, 20. more. Stoj. Pozri sa, ale to neskuda ako ide, ty kokot. 9 alebo 8? Píče. A bez sme vyhrali dobre. Give me that shit! To je aj tak plus. Tak ešte jednu. Raj, vyhráva, tak ber do piči, tak raj. Do piči. Tak je Môžeš dobre. odchádzať Za mňa ďalej. áno. Koko, daj mi koňa, teraz budem 10. Tam Bang! si! Pápaj Dobrá. ceple, more. Pápaj ceple, ty šlapka. Duchci ho. Ja stojím, no. Semička do dvojky. Karta. Daj pára štvorku, budú z toho v piči. Dobre, karta, To je čo? trojka, To je 10. taký solo, to sú také papagaje, vtáky tam budeš hrať. Tam budú Stáči, čo mám robiť do piče. Ja som kamo automaty nikdy v živote nehral a mne sa to ani celkom nepáči. Radšej keď to také, vieš čo môžeš... 15. Nice! Pápaj, chápeš? Tak toto nám ide jak jednotým. Fajči kokota, panakota, jak sa u nás hovorí. Alebo panakota pre panakota, ešte aj to je možnosť. Tak automaty sú už taký final boss, vieš, že väčšina ľudí začne tak ako keby nevinne alebo na nejakých týchto kokotinách. Väčšina ľudí, čo sú akože gambleri, tak začnú automaty. To nemôžeš, to je final, to je proste, ty podľa mňa začínaš tak, že tiketami. Tikety sú podľa mňa, že sú taký na... Tikety nie sú... Tikety tam by som neradil do toho vôbec. No tým začneš, to je Tikety tak... nie sú hazard. To máš aj s nogami, začneš trávu a potom doma všetko... Áno. Stojíš, nie? Ja? 19, 19. ne, jasné. Ja tiež. No čo Ja by máme? som splitol kamo na tvojom Ne, meste. že máš... Desiny do desiny? A ty daj double. Desiny, to je nič. Ne, nesplituj a nedaj double cap tak. Daj double, hej. Double na desinu, do piče, tak poď. Ale zakrytý, ale vieme dať. To nevie. To je tam. Chápeš to? Počkaj, ty kokot. dobre. Svička, nech sa Pecko. páči. Big Maradona. Všetci sme vyhrali, ne? Big Maradona Jasné. stepil. Dobre. Pam. Fajči vtáka. Na Ty čo chodí svinia. do roboty, keď tu na more 5 litrov si vyhral za 10 minút. Hop, čip, rip. Ale A počkaj, ktoré si malé. Piče. 12 do 6. jasné, double. Double? Jasné. Double. Do piče, tak poď. To To je chlapská vec, akože je to dobré, no to vidím Dávaj, prvýkrát. dávaj. 8. Wow! Tam si! kokot! Do piči. Ja som z Košická, že ti... To tam sú iné podvody. Ja, stačí. Pustí Luku za stôl. Tak ako Ne, môžu to ne. byť, akože, tak aj to On stačí. to tu tak riadi, to je celkom dobré podľa mňa. Jasné, to ja sa tam ne... A ty ideš, no? No stačí, ja stojím proti šeske, stojím. 10 a vybavené. Ale ty si celkom profik v tom, ty to. No, 10. 12 a 10. Dobre, dve sme Dobre. vyhrali a double bol dobrý, no. Double bol skúsený. Ale ide to. Ide to chlapi. Dáme ešte jeden? Jasné. Daj, však vyhrávame, tak daj, až kým nás tam nevyjebe nejakou úplnou hendou hnusnou. A to hráme, že 250 € je stávka, ne? Dolárov, no. Toto je... No tak to je tá henda, chlapi.
To je Čo? zájemná. Ja ťahám. Pozeraj, ak sa kúka. 17 to je damo. Trúbka. Ostan tam, stať. Ja stojím. Ja som ju vykolajil, chápeš? Áno. Ja ju vždycky vykolajím tú čajku, čo to rozdáva. Závedúci, pozri, jak mu to ide. Kartu. No tak poď. Ty kokot, ale Radšej dobré. stačí. To stojí. A ak bude mať malú, tak je to dobré, chlapi, lebo... Aha, 10 teraz. 10. 13. Ty! 10. Daj, však ju vyhrávame, tak daj, až kým nás tam nevyjebe nejakou úplnou hendou hnusnou. 20, no toto je tá henda, končíme. To som hovoril, že to nás jak zjedla tá a nás piča. tu vyťaha naše z kariet, podvody, meníme hru, hop, čip, čip. Tam si zdaj, ale nechcem hrať také hry, vieš, že ktoré oni nebudú chápať, že to je... Že príliš veľa, vieš, ak by sme niekedy na budúce Toto- hrali, ja keď už už budú toto skúsenejší, tak to je To dobré. nechápem ani ja, čo musíš chápať na automatoch? To je pravda, bo však buď vyhráš, alebo ligneš. Na čo ste mi najväčšie peniaze, že čo lutujete, alebo takto, že proste... Na automaty. A to sú investované, vieš. No. To som aj ja, no. To som ako... Dáš výsledku. Celkovo na zábavu minieš aj tak najviac peňazí. Aha, bonus, chlapi. Ale ne, no nech sa ľúbi. To vieš prečo, lebo to vyšlo včera. Že čo? To vyšlo včera, tým pádom to teraz... A? Kým sú nové, tak oni sa ťa snažia tak nalákať. Akože ja za tie 4 roky, čo to hrám každý deň, tak som to proste zistil. Že 4 roky hráš automaty každý deň na streame? No tak 2 roky som nestreamoval, hral som aj tak. A ty sa vlastne ako cítiš? Lebo tak ty máš proste, že... Tak ty tiež mladý, nie? Jak sa cítim, jak boss, prečo? Nie, Ja do by piče. som Ty sa vlastne ako cítiš? Tak lebo si, tak si mal národky a vieš, že si tam niečo písal, alebo takto, že, alebo že ako sa cítiš, vieš, ako bereš ten život, že ako vyzeráš, že proste pohodka, nie? Tak... No, však jasné, akože no cítim sa ešte zničený z víkendu, hej. Ale inak akože všeobecne sa cítim jak šéf. Fú, chceš zahrať Luka Fúkača, to je najlepší No automat. daj, to mi pôjde. To je tá fúkačka. Počkaj, no je to fúkačka, no treba, keď ti príde fúkač, tak vieš, že je dobré, že to je Aha. dobrý spin, no jasné. Taký vlk tam bude a on začne fúkať a už vieš, že proste, ty kokot, extrém. Kde je, more, čo sa schováva? Mám ho vyťahnuť tu z kapsy. Jaká stavka je teraz? 50. No už je Jebni tam jednu stovku. A keď chlapi aha, bonus. Ježiši Mária. Chalan dostal na Discorde tento grant z toho, že proste asi 50 spin a dostal tento grant, takže na menšej stávke, ale dostal. A som bol piči z toho. A teraz Chalan na Discorde 2 mesiace dozadu vyhral, že 100 litrov do profitu, euro, kúpil sem trojku a teraz že 250 litrov je v profite za mesiac, alebo 200. Ja si koľko? Ja? Minus 10 miliónov? Nie, ja som mal teraz práve že dobré obdobie. To je malé. Dobre. Čalo, ty si 300, čo je po piči. Ja som mal práve že celkom fajn obdobie, no chalani. Dobre? No. No. Ale predtým som mal strašne zle. Tak mne poslal kamoš, to ten, čo som mu hovoril, že tu idem, čo hovoril, že si z Košíc. Nejaké video, že si vyhral 250 000 aj ty. 275 alebo Alebo 77, hej, no. alebo tak. Jebe. 5 eurový. Chod do piče. Chod do piče, z Jak 5 eurovej je to 200. možné, ty kokot? A to čo si, akože iba tak si to vybral? To bola vyberačka ponorky, ja som tu hral 2 mesiace v kúse, ma to sťahovali ako kokot, ale proste ja som sa toho nebal a vedel som, že tam sa vyplaví. A chalani tam, Čo ti jebe? Som vedel, že sa vyplavím. no tak chalani to hrali a na Discorde tiež, že za mesiac 2 maxviny tam, čo poslali, tak 55 000 eur vyhrali akože. Tak to bolo tiež ako slušné. Ukážem ten záznam z Maxinu, jak si skákal. No to nám môžeš ukázať potom. Že čo? Si tu ho psal? Dostal ma to na No chlapu. ukáž video pekne, kde si vyhral akože raketu. Chod do piče, to kebyže vyhrám 250 000, už ma neuvidíte tu. Toto je ten, A čo to je? toto To je, je to tá výhra, hej? hej, to je ten vín, ale To tá výhra, nie? posledných 160 doláčov, fakt, že proste do posledného do nuly, vieš, kým je akože ešte Počkaj, máš, posledných 160 eur si mal? no, Okej. že keď máš proste posledné, tak poderaj. No. $5 stávka tuto a akože touto za koľko som to kúpil 1700, no.
Čo ti jebe? Chod do piče. Čo si kokot? A to si tak kde inde, ne? To nie je tu, či to je tu? To je tu, len v tej druhej izbe. Aha. Čo ti jebe, ako toto je raketa, no. To ale stále. A hral si ešte potom? No jasné. No ja ti teraz fandím do piči, nech nám dáš percenta nejaké. Nech vyhráš toto 1 250 000. Čo by si robil vtedy, kámo? Bol by som šťastný. Ale tak vieš, tak... Nemyslíš, vážne, vážne? A vieš, tak niekedy, ja to už neberiem, že ja nehrám za peniaze, alebo že nehrám kvôli peniazom, ale kvôli tej láske k tej hre, vieš. No to fúkača som tam stále nevidel. No, počkaj, to má celkom tiež jebe. Počkaj, ale že keď tam tú stovku. Stop. Počkaj, ak som fúkača. Čo je fúkač? Nejaký vlk, čo tam začne fúkať. A to čo si teraz zapol? Turbo. A toto je riadne turbo, kámo, však to nestíham ani kúkať. Aha! Je tam, kúkaj. Ale... No poď ho. To piče, ale bonus za 10k, chlapi. Keď dá teraz Grant, tak čo, alebo super. Grant, alebo Bigger. Počkaj. Hop! Bonus za 10 000. Do piče! Ktoré je lepšie, 600. ktoré je lepšie z toho? Toto ti je bolo úplne trápne. Kokotina. Že ukáž, jak si mal na linku pomoci. Aha, bonus. Tak seriózne si tam bol? Jasné, veľakrát už. A čo si povedal, že ti je zle? Tak raz som kámo hral, ja neviem, pred 2 rokmi, to som začínal keby streamovať znova a hral som bonus za 4K, vieš, že čisto svoje úplne všetko, nič som nemal ani takto a jel som na 4K a tak som tam volal, že mi proste povedali a prejebal som, že 200 € som sa 4K bonus. Potom si im zavolal aj druhýkrát, že kúpil si potom Porsche z toho? Že tam bol ten win? Že Nie. ďakujem, že kúpil som si. Nie, keď som Dobre, bol... že som pri tom ostal. Že kúpil som si Porsche s automatou. Ďakujem pekne. Super, no povedz mi, Luka. Dajme za liter tam šprcie, Tak poď. No toto mám natočené ja u teba, čo ty si kúpil za 600. A padlo ti 72 €. Skúsených. A myslíte si, že keby akože keď sa človek chce stať reperom, je to ťažké? Alebo tak? No, však závisí ako, pozri sa, to je dobré, čo? Poď, Píče, prečo tak seka? poď holí. To je krát 50? No, Zatiaľ? je to na piču. Zatiaľ. Potrebujeme 1000 dať. A srdiečka! Ty kokot, keby mi srdiečka, ty sú dobré. Málo. 106. Aha. Za liter bonus, vieš. Ale tak aspoň dačo back. A ešte dá, ale ne? Či? No, môže, no tak dúfam v to. Lámus, nie? Ty kokot! Multi! 1000! To je 50 litrov, ak ja mne 1000. Ty kokot, ešte 1000. Kurva. Čiže, jak si sa vystresoval hneď, ty kokos. Tak lebo keď tam potenciál nie, ale tak 5 litrov nie je zlý. Podívaj sa. Ale tak mohol to byť ty kokot 10 krát lepšie. Alebo nie, počkaj. Že keby dal... Nie do piče. Keby dať 1000, tak to nie je, že Milión? 500? Nie, 50 by to bolo, ty kokot, ja som už guma. Hej. Ešte chlapi, mal som sa učiť fyziku na zajtra, ale došiel som, jebal som. Jo, nevadí, čo? Chlapi je ináč mocné meno. Že akože tak nazývaš. To je chlapík, to je dobré. Chlapi, no. Chlapi nedalo teraz. Dobrá prácička. No, to som asi prehnal ináč. To som dal 100 ruky do piči. Ale padne, poderaj tam. Koko, táto roztáča more. Neviem, či to je dobré. Peťka Tam je si tam, 306. duchci ho. 3600 do piči. Duchci ho. 17 jak padne, tak je dobré, chlapi. Ako... Peťka zase, To máš? opakovačka jesť, jasne, že tam je. Vieš, to nemôžeš hrať bez opakovačky. Že reálne niekto tu má že ťažké prípady, hej, že fakt potrebuje tú pomoc. Lebo niektorí ľudia mi píšu, vieš, že prejebu a že to je vaša akoby vina. Ale keď má niekto, že bude fakt že chorý a že spríjemne takým ľuďom. Nech sa páči, 7200 som ti trafil, kamarát. Nemáš za to, Tebe kamarát. jebe. Teraz nech dajú otázky, nech je to také Aké asi otázky, iné. 10 minút. Fúkal zjam, nikto nefúkal tu, prosím vás, ani ja nefúkam. Prosím vás, my sme prišli z domu, o 6 sme vyrazili, prišli sme tu Kámo, to je veľký akože shoutout, no chalani, kvôli akože, nemu a ideme do piče teraz. to je akože, to veľmi cením, fakt to si vážim, lebo podľa mňa ste akože dosť veľké mená, vieš, akože Ačkoví reperi, alebo respektíve S-koví a si vážim, no. Prečo Zajo vyzerá jak MacGyver?
Viete, jak to vyzerá jak šakal z vyvolených. Videli ste... On mal takú čiapku, ne? Ne, on mal Aj takú okuliare. On mal takú šatku. Lebo on bol motorkár. Za koľko eur by ste zjedli z hovno s fračkou? Tebe pekne jebe, Jožko. Vyhľadaj ty kokos odborný pomoc nejako. Zjám ti dať číslo na túto podporu. Že ten vedľa vás sa podobá na Mikyho Černáka. Miky, ukáž sa. Černák. Tak lebo Černák to je s nami. Čo ti je? Má také fúziky Toto je trošku. Mandela. Chlap, toto je Mandela, prezývaný v kuloároch aj fajčíš tak. Ako ste mali obaja Jebem robotu? na to. Ako ste mali obaja robotu pred repom? Čo som robil? Čašníka som robil. Pizzu som rozvážal. Za repo je už 11 rokov. Ja nič, že som koncertoval už na strednej škole, kamarát. Naozaj. To je flex, ty kakača, ty jebe. Od 3. ročníka na strednej škole koncertujem. Ty A kokot, to je počúvaj, stroj. Poviem ma z toho chrbát, kamarát. A to, To je chlapská robota. to je. Jak to, že nevyhoríš po takých dlhých rokoch, vieš? Lebo tak niekto sa dostane do topu, Presneš vieš, nejaký reperi sú, že presneš ma nejaký na veľký klub, klub. alebo dačo také možno, alebo ja neviem, či to je jediné, čo robím celý život, kam. No jasné. Vieš, robil som iba, futbal som hral a nič iné. A potom iba to. A tak Takže... nepríde, že ľahko vieš vyskočiť, ale že udržať sa akoby dobre, alebo v tom tope je dosť také ťažké, vieš, že nevyhorieť alebo niečo, že... Ďakujem tým pádom svojim fanúšikom, že tu sú furt so mnou a že furt sa nájde niekto proste, čo tí ľudia všetci, čo chodia na koncerty a tak ďalej. A ťa držia, a ťa počúvajú aj tak strašne dlho. A prajem to každému, nech môže tak dlho robiť. Verím, že Ale si určite to sa ešte vidíme. niekedy zopakujeme. Však jak sme skončili? Sme v púse nejakom aspoň? Jasne. Liter 300, no. Liter dobre. 300, môžeš dať posunúť točku za liter 300. Jednu Blackjack handu, že by sme dali takto. Že buď Rozlučkovú? Buď Tak tam alebo... strel tam jednu daj. rozlučkovú, no. A by som dal takto proste, buď finito, alebo nie. Áno, pomeň, zlatičko. Deal now, bitch. No buď alebo, jak sa hovorí. Peso. Aha. Dobrá. Queen. Nevidím, Tak to by že malo máme. byť, no to 10 a hotovo. Stojíme, ne? Lebo Jasné. potiahneme ESO? Peso. Double, no na dvojku. Sa bojím teraz. 10? Dobre. Pápaj ceple. Ak sa to robí, Tak sa hovorí. Dobre, chalani. Tomáš Dáček. Pízalové, počúvajte, klobúk dole a na zajtra nový videoklip ináč. Áno. Vlastne vydávame Presne sa. zajtra nový klip, chlapci. To je- Chlapi teda. Díky moc. Chalani, fakt to bolo pohoda. Kámo.